Ahojte, sme tu opäť my, naša nedeľná relácia, ktorá sa volá Stále Mimoza. Je tu so mnou aj Lenka Libiaková, ale čo sa ja veľmi teším, že kto prijal pozvanie, okrem toho, že je to skvelá herečka, moja obľúbená kolegyňa, ešte si dovolím povedať, že je to aj naša naozaj blízka priateľka. Tvoja tútorka. Moja tútorka v podstate, áno, nikto iný ako Eva Pavlíková. Ahojte, dievčence, ahojte, diváci. Evi, my sa stále pýtame, teda ja sa stále pýtam, že prečo prijali pozvanie do tejto relácie, tak ani teba neminie táto otázka. Čo si sa tak rozhodla, že by si sem chcela prísť, keď si dostala to pozvanie? No, ja som neváhala ani minútu, hneď som povedala, že áno, a to kvôli vám, dievčence. Je vám to jasné. Ty takže, si skvelá. Opäť, že vás ľúbim, tak som tu. Aj my teba. Evi, čo máš nové? Nové? Uh-huh. Nové zuby, nové vlasy, nové šaty, len tá, ona je stará. Je to mám text. To mám text z hry, tak to mi hneď bliklo. Ale poslite, nové... Dobre, si, dobre, nahodila si Laťku, dobre. Myslím, že máme kde začínať. Vidíte, vy máte už na začiatku smiech, tak môžeme teraz dať 3, 4. Ja sa rada príjam. V divadle sme mali novú premiéru, adaptácie 5 Timravinných poviedok našej podľa mňa úplne skvelej autorky Boženy Slančkovej Timravy. Volá sa to Rosobáše, režiroval to mladý režisér, Matúš Machinec. A ja tam hrám úplne pre mňa netypickú rolu, volá sa Jachtačka a celý čas kokcem. Takže som vlastne sa posunula v mojej hereckej tvorbe. Moja dcera povedala, že to bol môj najlepší herecký výkon. Trošku som sa bála, že mi to aj prejde do súkromia. Mám rada to predstavenie, lebo tá naša poviedka sa volá Príde čas. Partnera mi hrá Braňo Matuščín a dcéru mi hrá Niki Dekani. O, moja spolužiačka. Hej, zlatá dievča. Takže všetkých na to pozývam. Najbližšie je to 18. 19. novembra a myslím si, že mali sme úspech u divákov. Mm-hmm. U kritikov už menší, ale ja ale už to nie je podstatné. Áno, presne. Potliesk je naša výplata, Evi, to si treba vždy povedať. Potliesk je naša výplata. Presne. Takto si ja dobijam baterky, že vlastne na javisku si zahrám, dostanem potlesk a ideme ďalej. A skúšaš teraz niečo ešte? Že čaká ťa niečo ďalšie? Nie, teraz neskúšam, ale idem skúšať vo februári s Majom Amslerom. A na to sa veľmi, veľmi teším, lebo tá inscenácia sa bude volať Zlatá líra a bude o bratislavskej líre. Mm-hmm. Budeš aj spievať, Evi? Áno, budem spievať. Yes. A predstavte si, budem spievať pieseň Credo Evy Mazikovej, keď bola ešte normálna, zo 76. roku. A hneď, keď mi prišiel text, že toto mám sa naučiť na konkurs, tak hneď mi tá pieseň blikla a ja som normálne vedela skoro celú naspamäť, lebo my sme kedysi, vtedy som mala 16 rokov, v 76. veľmi sledovali bratislavskú líru a všetky tie pesničky sme v podstate vedeli naspamäť. A ešte s Danou Kufelovou máme spievať Martu a Tenu Elefteriadu, to všetko bolo včera, takže aj to je veľmi známa pesnička. Z toho kreda to neviem, ktoré je. Prší, kde si prší, z neba padá temný dáž. Keď padá, kto ho zbadá, rýchlo hľadá, kde má plášť. O vojne to je. Inak veľmi aktuálna je dnes, bohužiaľ. Bohužiaľ. No. Prejdime k prvej téme. Niekdajšie Miss Argentíny a Miss Puerto Rica sa vzali. Mariana Varela a Fabiola Valentín takto potešili a prekvapili fanúšikov a fanúšičky na Instagrame. Ich príbeh sa začal v roku 2020 na súťaži krásy Miss Grand International v Tajsku, kde obe reprezentovali svoje krajiny a kde sa obe dostali do top 10 najkrajších žien sveta. Verejne o svojom vzťahu nehovorili a spoločnosť žila v tom, že ostali po súťaže blízkymi priateľkami. Dnes, už manželky, si povedali svoje áno a na konci októbra v Puerto Riku a svetu odkázali, že dvere do svojho vtedy stráženého vzťahu otvárajú vo veľmi špeciálny deň. Krásna správa, že? Ja keď som si ju čítala, tak som si dočítala a tak mi urobilo, že... A manželstvo inak párov rovnakého pohlavia je v Argentíne od roku 2010 a aj v Puerto Riku od 2015 legálne. Tak vidíš. A my? Stále nič. Boli ste dievčatá na mis niekedy?
Myslíš, či som sa zúčastnila v súťaži Miss? Tak nie v porote, myslím, či si sa zúčastnila ako miska. Nie, nezúčastnila som sa ako miska, ani ako tanier. Ale ani v tábore, ani v škole v prírode, alebo na takých akože... Nie. Fakt? Nie. Tak to dobre, tak v škole v prírode myslím, že, že keď som bola mladá, tak som asi nebola považovaná za nejakú krásku, neviem. Ja to teraz neviem podať, to narozilo od teraz, hej. Áno. Vtedy to bolo také, ani si to nepamätám, viem, že Ivana Christová, to som vtedy začala registrovať. To ale bola prvá, nie? Neviem, za, to bola prvá. Áno. To bola prvá, ale predtým som to, ako ja v mojom mladom veku, sme to tak neregistrovali nejako. Chodila som ja na Hviezdoslavové Kubiny, Puškinové pamätníky. Vansovej Lomničku. Áno, Vansovej Lomnička, alebo Horovov Zemplín. Áno. Ale vtedy sme, skôr ja som chodila na také súťaže interpretačné, takže my sme nič nehovorila. A na druhej strane, teraz som strašne dobrý podcast počula Linda Bartošová v Čechách, krása. A predstava, že by som ja mala v plavkách v 16, 17, 18 rokoch výjsť v športovej hale na pódium, ja by som to ani teraz neurobila, takže ja neviem, pre mňa je to také brutálne. A pre tie mladé dievčatá asi to tiež nie je jednoduché, ale tieto misky napríklad, ja si myslím, že to je super, že sa vzali, lebo keď sa dvaja majú radi na pohlavi, nezáleží, sa hovorí. Presne tak. A práve tá Linda Bartošová tam hovorí, že tieto dievčatá z tých krajín, ktoré ide veľa chudoby a tak, tak častokrát tú súťaž my zberú aj ako cestu za lepším životom, že sa na základe svojej krásy môžu dostať do možno bohatšej vrstvy alebo tak, lebo mnohé z týchto dievčat pochádzajú z chudobných pomerov, neviem ako tieto dve. Ale zase pekné, že sa zamilovali a že sa zobrali. Ja som teda v tomto veľký liberál. A nebolo by to úžasné, keby že aj tu na Slovensku sú akože legálne tieto registrované partnerstva a že by už sme tak mohli sa prekopnúť a začať riešiť aj také akože iné veci ľudí, ktorí spolu žijú a majú teda rovnaké pohlavie, že napríklad ich vzťahy, že nie len to, že sa vôbec môžu začať, ale že proste, že by v tých seriáloch, v divadlách a tak ďalej sa riešili presne to, že aký majú vzťah. Lebo však aj oni majú akože aj svoje problémy, že nie len to, že vôbec sú spolu, ale normálne že ako takú, že ďalej proste, nebolo by to skvelé? Ja mám veľa kamarátov homosexuálov alebo ľudí s inou orientáciou a ktorí majú také isté problémy ako my. Áno, áno, presne. A sú to veľmi hodnotní, vzdelaní a podľa mňa veľmi prospešní ľudia pre našu spoločnosť. A ja nerozumiem mojou hlavou blondiavou už takmer storočnou, že prečo nemôžu mať také isté práva, keď majú také isté povinnosti. Toto je pre mňa väčšina otázka. Tí ľudia napríklad sú skvelí lekári, skvelí, nerobia rozdiel medzi homo a hetero u pacientov, tak ja neviem, prečo nemôžu sa zobrať, prečo nemôžu mať registrované partnerstvo, prečo nemôžu žiť tak, ako my, ktorí, ja tomu jednoducho nerozumiem. A podľa toho sa asi aj meria vyspelosť spoločnosti a podľa tohto teda my sme teda dosť nevyspelá spoločnosť. A čo si myslíš, že čím to je, že prečo sme taká nevyspelá spoločnosť v tomto, že čoho sa ľudia boja, alebo? Neviem, ono sa to tu tak podľa mňa aj od politikov to ide a vytvára sa taký ako keby strach u tých ľudí napríklad konzervatívnych, u tých ľudí, čo ja viem, že hovoria, že tradičná rodina. A čo je vlastne tradičná rodina? Tradičná rodina, kde muž pije, ja poznám strašne veľa prípadov v tradičnej rodine, kde muž pije, bije ženu, kde ťom je hnusný a v nedeľu ide do kostola, vyspoveda sa a zrazu je všetko v poriadku. A to sa mne zdá to sa mi zdá odporné. To farizejstvo napríklad cirkvi. Hej? A ja som ateista, verejne sa k tomu priznávam. Neverím aj preto, že poznám veľa ľudí, ktorí práve to farizejstvo každý deň robia. A myslím si, že aj tam je, že keby to aj politici poňali, aj teraz napríklad, čo sa stala tá vražda, veď v podstate ja nerozumiem, prečo majú byť prenasledované niektoré. Ja nerozumiem, prečo majú byť prenasledovaní Rómovia, prečo majú byť prenasledovaní Židia, ja nerozumiem, prečo majú byť prenasledovaní homosexuáli. Veď to sú takí istí ľudia. A náboženstvo káže ľudskú lásku, lásku k blížnemu. A kde je tá ľudská láska? Keď aj napríklad z predstaviteľov cirkvi zaznievajú také vyhlásenia, ako nedávno sme boli svedkom. Môžeme to rovno prepojiť, lebo jedna z tém, o ktorej sme sa dneska chceli baviť, je práve vyjadrenie cirkevného predstaviteľa pána Oroša. Správne hovorím. Trnavský arcibiskup. Veď nemusíme podľa mňa ani čítať tú správu. Myslím, že všetci to už ako keby vedia, poznajú, čo sa udialo.
Aký ty máš, Evina, mňa to zaujíma, lebo ja sama som bola na omši za moju babku. Teraz trošku ako keby odbočím, ale nie je to až tak úplne, že prečo som svojím spôsobom zanevrela, ako keby na cirkev a na omše a vôbec kostoly ako také. Hoci ja sa považujem za veriacu, modlím sa každý večer, ale prišlo mi to hrozne nepekné, že bola omša za babku, ktorá vtedy ešte žila, pamätám si to. A predstavovala som si, že možno, že tá kázeň ako bude venovaná jej životu, alebo nie konkrétne pre ňu možno, ale minimálne jej generácii a tak ďalej. Ale nič nebolo spomenuté, vôbec nič, až na úplný záver po oznamoch, potom kto bude upratovať a tak ďalej, bolo spomenuté, že táto omša bola venovaná tej a tej osobe. Že prišlo mi to strašne smutné a potom na druhej strane počujem presne takéto vyjadrenia pána Oroša, kde takto úplne verejne, že majú podľa mňa neuveriteľnú moc, moc ľudí manipulovať alebo nasmerovať, aby som nepoužila negatívne slovo. Neviem, čo som tým chcela povedať, ale že vtedy ma to proste zamrzelo. Takže prečo tú energiu venujú ako keby k nenávisti, aj keby to mohli proste nasmerovať niekde úplne inde. Áno, to si tým asi chcela. To som, ďakujem. Napríklad aj veriacich ľudí by som nehádzala do jedného vreca, lebo určite sú ľudia, ktorí žijú podľa tých Božích prikázaní a robia dobro a pomáhajú druhým a ich kredo je láska k blížnemu a pomoc človeka k človeku. Ja som tiež zhodou okolností, keď si toto spomenula, tak bola na pohrebe nášho kamaráta. Bol to katolícky pohreb, kde ani len nespomenuli, ako sa volal. Uh-huh. A kde ten pán farár rozprával príbeh svojej matky, ktorá sledovala nejaký seriál na Markíze a ako vlastne negatívne ona. A my sme hrozne odchádzali s mužom smutný z toho pohrebu. A potom sme boli na evanjelickom pohrebe môjho bratranca, kde zase tá to je už vlastne liberálnejšia forma cirkvi, kde pekne hovorila o tom človeku, čo dokázal, čo robil. Spomenula celú jeho rodinu potom. Takže ja neviem, ale cirkev a v dnešnej ťažkej dobe, keď naozaj žijeme veci, ktoré ja som napríklad za svoj život nikdy nezažila, to, čo sa deje posledné 2 roky, tak by mala cirkev ľudí spájať, mala by vyzývať k zmiereniu, k spolupatričnosti, k obyčajnej ľudskej, ja hovorím, že obyčajná ľudská láska človeka k človeku. Strašne sme tu krátko a toľko nenávisti, toľko zla, ja tomu nerozumiem. A práve, že to ide s radou cirkvi, ktorá by to mala celé upokojovať, je pre mňa, a preto som potom taká spokojná, že dobre som, že nie som v tom košiari. Uh-huh. A navyše si myslím, že aj medzi cirkvou sa nachádza veľa inak orientovaných ľudí, ktorí to zo strachu tajá, ktorí sa verejne k tomu nehlásia, veď každý z nás pozná také prípady. A to je zase to farizejstvo, ktoré ja teda veľmi odmietam. Ty si povedala takú prepadlenie, asi si chcela niečo povedať, že si za celý život nezažila tak veľa ako keby negatívnych alebo intenzívnych vecí ako posledné 2 roky. Fakt to tak je? Že sa to takto proste nakumulovalo? A ak si myslíš, že tak je, že prečo to tak je? Že či fakt za to môže iba ten, nie iba, ale ten internet alebo čím to je, že je to tak okaté a očividné? Neviem, no nikdy sme tu nemali, nikdy sme tu nemali pandémiu. Uh-huh. A teraz prišlo tak korona. Nikdy sme tu, ja som osobne na svojom v svojom živote nezažila vojnu takto, v takejto blízkosti, ako je. Nezažila som tie utečenecké krízy. Takže ono to svojím spôsobom je aj veľká skúška pre nás, pre ľudí. A práve skúška v najťažších situáciách, ktoré teraz zažívame, naozaj si myslím, že jediným liekom je spolupatričnosť a nerozoštvávanie spoločnosti. Bohužiaľ, niektorí politici sa na tom prihrievajú polievočku. Ja teraz nebudem skúmať, ako vznikol ten COVID, lebo je na to niekoľko teórií a ja nie som na to odborník. A u nás vlastne strašne veľa ľudí sa má pocit vyjadriť k niečomu, čomu si myslím vôbec nerozumejú, ale tvrdia to, že mám názor a mám právo na názor. Áno, len na ten názor asi nie je nikto zvedavý. A ja sa môžem vyjadrovať ku kultúre, môžem sa vyjadrovať k divadlu, možno k herectvu, ale ja nie som odborník, infektológ, aby som vedela teraz. Ale snažila som sa racionálne nespochybňovať, lebo poznám veľa ľudí, ktorým aj v našej rodine odišli ľudia na COVID. Odišli ľudia, ktorí tu ešte mohli byť. Takže určite tvrdiť, že COVID neexistuje a že to je len chrypôčka a že bromhexin je na to najlepší liek alebo ivermektin, je asi nezmysel. A na to sú odborníci, ktorí ma naviedli, že som sa dala 3-krát zaočkovať. Nespochybňovala som očkovanie.
A ja len môžem povedať príklad, že moja 86-ročná mama, 7-ročná sa dala 3-krát zaočkovať a mala naozaj COVID ako nádchu. A môj otec to odmietol a COVID spôsobil, alebo povedal, že nech to dajú mladším, a COVID spôsobil, že nakoniec pol roka ležal ako živá mŕtvola a skončil. Takže ja verím v tomto smere odborníkom. A tá vojna, čo sa týka vojny, pre mňa jasný agresor Rusko, jasná obeť Ukrajina. Keď niekto mi tvrdí, že Ukrajinci si za to môžu sami, tak mne sa to zdá absurdné. A ja mám strašne, ako matka, ja hrozne súcitím s matkami v každých tragédiách, ktoré sa dejú. Lebo viem, čo to je pre matku, keď príde o dieťa, alebo keď sa niečo udeje jej dieťaťu. A matky sú veľmi silné bojovnice, levice, sú schopné pre svoje dieťa naozaj urobiť veci. Áno, som teraz taká. Ja už som stará, mňa už rozpláču, aj keď rána sadne na okno. Ale ja hrozne som bola poznačená a hrozne ma to dojímalo, že sa zabíjajú ľudia, že sa zabíjajú deti, že to všetko je také zbytočné. A že niekto si vymyslí, že si obsadí cudzie územie a teraz si ho nárokuje. A že u nás sú ľudia, ktorí toto schvaľujú, tak to ma úplne doráža. A že ich nie je málo, to ma doráža ešte viac. A že vlastne sú politici, ktorí si na základe tohto prihrievajú politické body, je už úplne najodpornejšie. Lebo opäť by sme sa mali zjednotiť, mali by sme, ja neviem, minule som išla, pod nami bývajú Ukrajinci s tromi malými deťmi. Oni sú veľmi pokorní, skromní. A vždy, keď idem s nimi vo výťahu, tak mi je strašne do plaču. A minule tie ženy s tými dvomi deťmi odprevádzali muža, ktorý išiel niekde do práce. A ja som išla so psom a kývali tomu chlapovi. Chlap odišiel a ja som sa o pol hodinu vrátila. A oni ešte stále stáli s tými deťmi na rukách a dívali sa o pol hodinu tým smerom, ako ten muž odišiel. Takže ja len hovorím ľuďom, že skúste si predstaviť, že by ste prišli o dom, že by ste prišli. Všetci hovoria, že aké majú auta, akí sú bohatí. Aj my sme svojím spôsobom veľmi bohatí, lebo máme kde bývať, máme auta, aké také, ale máme. V podstate celá táto situácia, čo je teraz vo svete, my sa vlastne máme strašne dobre. My máme, keď si zoberete, idete do potravín, vidíte tam to množstvo výrobkov. Ja hovorím, že preba, čo s tým robia, čo sa nepredá? Plné koše stále. Istí politici hovoria, chudák naši ľudia, chudák naši. Ale ja vidím stále plné potraviny, plné koše, nákupov. Kde sú tí chudák ľudia? Predané výlety za 7000 eur. Všetko je vypredané v cestovných kanceláriách. Ja viem, že je skupina ľudí, ktorým je možno ťažko, ale ja keby som sa napríklad, a ja nemám vysoký plat v divadle, naozaj si nežijem nad pomery, úplne normálne, za to, čo si zarobím, tak sa aj narobím. Ale ja keby som nekupovala polovicu vecí, ktoré si kupujem, tak by som ešte stále nehladovala. Ja si myslím, že to je v nejakej takej, takom nejakom uskromnení sa. A čo sa týka napríklad dopadov na klímu a na tieto veci, to teraz zase skočím. Ja teda, zásadný, ale toto sa mi na tebe páči, že ty si človek, rozhovor, ktorý sa nebojí otvárať ťažké, náročné témy. A ty sa vlastne do tohto púšťaš aj na svojich sociálnych sieťach, že sa toho naozaj nebojíš. A to sa mi na tebe veľmi páči. Len už mám zablokovaných asi milión ľudí z našej krajiny. To mi tam písali hejty a ja stále, že dobre moja, dobre a blokne mi. Naozaj ti písali hejty? To aj mňa teraz zaujalo. Veľa, veľa. Fakt? Ale aj tebe, takej dáme, takej Doni Pavlíkovej píšu? Áno, Doni Pavlíkovej. Doni Pavlíkovej tam ukazujú, píšu tam, sliepky mi dávajú kopy hovienka. Tak. Aha, aj hovienka? Ale ja som robila, ja som istú chvíľu sa nechala strhnúť. Ja neviem, či toto môžem povedať. Veď skús, keď sa tam vystrihne. Áno, radšej to vypípajte, lebo keď už veľmi niekto písal úplne odporné. A paradox je, že tie profily mali mačičky, kvetinky, vnúčatka. A väčšinou viac zloby a nenávisti bolo v ženách ako v mužoch. Čo úplne ma odrovnalo, že my ženy by sme mali držať spolu za každej situácie. Aj čo sa týka napríklad hejtov na našu pani prezidentku, za ktorú som ja napríklad veľmi rada. A ja som potom istú chvíľku, veľmi krátku chvíľku, priznám sa k tomu, robila tak, že som do Messengera dala 5 kosoštvorcov červených a potom som tú osobu zablokovala. Ale ty? Áno, ja so svojím oficiálnym, že Doňa Eva,
som toto spravila. Ale veľmi elegantne. Lenže potom raz som nejak zle zablokovala a tá dotyčná mi napísala, že keď ma stretne na ulici, že ma opľuje a že som vlastne strašná svinia. Ježiš. Potom som šiel, ježmaria, toto nemôžem robiť. To je už fakt, už som na ich, bo môj muž stále hovorí, že nesmieš padnúť na úroveň takého človeka, lebo prehráš s ním v súboji. A to má veľkú pravdu. Áno. Má veľkú pravdu, tak toto som, musím sa priznať, nerobila veľmi dlho. Ale skúsila si. Chvíľu, ale skúsila som. Podľahla som tej nenávisti, negatívnej energii, ale je to smutné, že tie sociálne siete, a bohužiaľ, ono by sa s tým niečo fakt malo robiť, bo veľa ľudí tam má falošné profily a píše pod inými menami a dovoluje si naozaj neskutočné veci, ktoré podľa mňa hraničia až so zákonom. A ja chápem, že polícia má do svojej roboty, aby to, ale malo by sa to, majitelia tých médií by to mali nejak riešiť, neviem ako, ale... Proste nejako, nejakým filtrom, alebo... Ale je to tak, že dnes napríklad už stále menej a menej ľudí, napríklad už na Facebooku sme podľa mňa len väčšinou my starí. Áno, tak ale to, ja tam som. Ako moji žiaci v ľudu sa hovoria, že Facebook to iba pre staré mamičky. No, tak vidíš. Asi tak, no. Ale ja sa snažím už čo najmenej a dala som si len okruh viditeľnosti pre priateľov. Mm-hmm. Málo kedy si dodám, že verejné. A Instagram to dávam fotky, ale viac už ani nemám. A hlavne sa snažím tam nebyť každý deň, celý deň a... Stále mi hovorí aj mladí kolegovia, že nečítaj pod tým tie komenty, nečítaj to. To strašne je odradzujúce a negatívne. Tak ono je to asi dobrá rada, že sa tým netreba... Lebo niekto má pocit, ja si to predstavujem tak, že niekto sedí na kope hnoja, nemá robotu, má tam internet... A mušky okolo neho. Mušky okolo neho, od rána do večera, a len píše zlé veci na ľudí, lebo on je frustrovaný, nešťastný. Možno ale že sedí na kope hnoja. S tými muchami, sa to mi páči, tá predstava. Nepozná pravopis. V podstate sa do ničoho nerozumie, ale má názor. No. A ten názor si neuvedomuje, že nikoho nezaujíma. A toto ma zaujíma, Evi, že aký je tvoj názor na to, že dá sa podľa teba cez umenie, cez divadlo, dajú sa šíriť myšlienky tak, aby ľudí naozaj nejako ovplyvnili a aby tí ľudia to nejak implementovali do svojho života a žili tým, alebo je to podľa teba veľká utopia? Implementovali? Neviem, povedala som to zle? Nie, ja si to použila. Prekvapená z toho z výberu slov. Ale ja si myslím, že umenie je na to, aby zošľachťovalo. Či už hudba, divadlo, film, knihy, výtvarné umenie, všetky druhy umenia vlastne, ja si myslím, že ich cieľom je upozorňovať na krásu, ktorá je okolo nás. A človek, ktorý vníma a dokáže vnímať krásu, tak nemôže byť zlý. Nemôže byť napríklad chlapec, ktorý chodí 10 rokov na husle, podľa mňa vrahom, alebo ktorý počúva vážnu hudbu. Alebo... A keď to je diskutabilné, pretože predsa Hitler vieme, že maloval obrazy. No ale Hitler... Hitler podľa mňa bol psychopat nejaký so svojím veľkým egom a tak. Tak neviem, či tie obrazy boli umelecky hodnotné, alebo napríklad aj pán Kamenický maluje obrazy, ale... Ktorý pán Kamenický? Ten z parlamentu? Bývalý minister. No toho som myslela. On majú obrazy? Predstav si, dnes už každý môže. Ale môže, vieš. Pardon. Môže každý malovať obrazy, ale ide o to, či tie obrazy sú hodnotné umelecky, alebo či sú len, že skrátiť si svoju chvíľku. Takže ja si myslím, že ale aj v predstavení. Ja som to minula niekomu hovorila, že malo by sa spojiť komerčné s umeleckým, lebo teraz častokrát počúvam vetu, že ale vieš, ľudia sa chcú baviť, to je také ťažké, to je náročné. Ale ja práve, že ja keď vidím nejaký dobrý film alebo nejaké dobré predstavenie, ktoré ma zasiahne, ja nemusím napríklad vôbec jesť. Keby toto bolo... Ja normálne vtedy... Takúto pointu som nečakala. Ja nemusím nič jesť, lebo ja som plná toho, čo som zažila, videla. A ja som taká obohatená, že vlastne nemusím mať tú obyčajnú potravu, lebo som sa mi dostalo potravy duchovnej. Uh-huh. A ja si myslím, že aj ľudia, že veľmi vidieť, napríklad naši politici si neuvedomujú, a teraz sorry, že to poviem. Povedz. Kamera je veľký beťár a oni sa veľmi hrabú pred kameru a fotografia detto. Ono jednak odhalí, čo v človeku je a jednak veľmi vidieť na prejave každého politika, či číta alebo nečíta.
akú má slovnú zásobu. Či je len plný naspeedovaných nejakých fráz, mm-hmm. alebo či vie vlastnými slovami a hlavne nie ako hovorí, ale čo hovorí, by si ľudia mali všímať. Naši ľudia sú zvyknutí posudzovať politikov podľa krásy. Páči sa im, keď má niekto modré očko, keď má jamky, alebo keď politička má kostýmček taký pekný, on povedal taká pekná. Ale strašne málo ľudí sa zapodieva tým, čo hovoria, mm-hmm. ale všimla si, ako hovoria. Ona je taká šikovná, ona tak mele, ale mlieť blbosti je veľmi jednoduché. Veď pozri sa na nás s Lenkou. Čo si ukázala na mňa? Pozri sa na nás s Lenkou, ako nie, nám to ide. Na vás vidieť, že ste zúšľachtené umením, kultúrou. A ja musím povedať, že teda ja som veľkým zastancom hodnotnej kultúry, hodnotného mm-hmm. umenia, hodnotných filmov. Takže ja som aj za to a veľmi rada hrám predstavenia, ktoré majú silnú výpovednú hodnotu a ktoré zasiahnu diváka. My máme v Nitre takú hneď spätnú väzbu na ulici, že ľudia mi povedia, že tam ste boli napríklad aj po týchto rozobášoch. Mm-hmm. Som išla na druhý deň do nákupného centra a išiel taký pán doktor oproti na schodoch a hovoril, že výborný výkon, veľmi sa mi páčilo. Takže ono to človeku, alebo ide Romka oproti a pichne mi do brcha, schudla si. Alebo v potravinách, alebo v mesiarni, také panie mi povedia, panie Vyška, a vy vyzeráte v skutočnosti oveľa lepšie, jak na kameru. No, dáme 30 deka. 30 deka šunky, dajte mi klobásy, všetko. Nie, ale ja si myslím, že ale máme plné divadlo. Ono teraz po tom covide, to bolo veľmi náročné a podľa mňa sa aj veľmi dramaturgovia asi riešia, že čo hrať. Mm-hmm. Ale ja si myslím, že sa netreba pustiť cestou ľahkonohej zábavy. Tej máme dosť v televíziách a mne tam dosť teda chýba, ale zase televízie pozerajú už len starší ľudia. Viem, ani moja dcera nemá televízor. Ako takto ja mám, ale nie akože mám už iné. Pozeraš len seba. Pozerám sa hráš. Iba na seba, na Lenku, na teba. To sú také akože moje začiatok dňa, gukavičke a potom pokračujem nejakými klipmi. A nie, že hovorím, že mám streamovacie, ako keby, že vyslovene na konkrétne seriály alebo film. Máš televízor ako objekt. Ako objekt, ale nemáš ako naplnený. Nemám ho ako podmas. Ako kedysi som to tak mala, že som si ráno proste zapla telku a bars, čo skrytú išlo. Vášeň. Skrytá vášeň, divoký anjel, to všetko bolo moje, Manuela, Izadora. Ale už to teraz mám, že akože cieľene strávený čas. Ja si ešte pamätám, keď televízor bol, že nebol v každej domácnosti. To bolo 1967, alebo tak ešte. Cože? A normálne, 67. Že chodili susedia. Ja som 60. sa narodila. A chodili susedia pozerať čierno-bielý, taká skrinka tam bola. Merkur, taký maličká. Musel, že? A chodili susedia pozerať k susedom televízor. Vidíš, že to bola udalosť. A to bola mm-hmm. udalosť. A boli vtedy, napríklad, asi vám už aj mladým ide na nervy, ale my všetci starí plačeme za tými televíznymi pondelkami, kde sa inscenovali svetová beletria, bola spracovávaná do inscenácií a tam bolo jednak čo hrať a všetky tie inscenácie, keby sa dnes púšťali, tak sú úplne vynikajúce herecky, uh-huh. aj dramaturgicky, aj sú to ako veľké počiny. Vtedy tie redakcie v televízii mali strašne veľa dramaturgov a múdrych ľudí. Dnes sa všetko robí tak narýchlo, no, také rýchlo kvasané a neviem, či si ich ľudia budú púšťať o 30 rokov, mm-hmm. ako si púšťajú napríklad tieto inscenácie. No, tak ale taká je doba. Tak čo už. Evi, ja som sa ťa chcela opýtať, lebo tretia téma je také na odľahčenie, lebo cítim, že táto mimoza sa dnes nesie v takom serióznejšom duchu, čo je super, čo je úplne perfektné, že čo ty robíš vo voľnom čase, keď teda nie si herečka? Počkaj, ešte raz, to si chcela akože pokračovať v tých ťažkých témach, či nie? Či ako som to mala pochopiť? Nie, práve že odľahčiť na našu záverečnú tému. Aha, takto, akože premostiť. Akože premostiť, veľmi takým... Inak budeme mať plno hejtov, že dnes to vôbec nebolo vtipné. Nemáš ti tam zavolať niekoho vtipné? Ale... Nie. Oni komentujú úplne iné veci, ako hej. Sedíme, ako vyzeráme, to sú, vieš, aha. Áno, podľa mňa, no. Hej. No tak dnes budeme mať samé pochvaliť. Ale určite. Ale nie. Čo robím vo voľnom čase? Ja som znamenie panna, neviem, či to poznáte. Ty si panna? Áno, to je postrach pre okolie, čiže ja som veľmi pracovitá. Áno, ty si jak moja sestra. Musím to o sebe povedať, hoci by to mal podať niekto iný, ale ja sa nikdy nenudím. A moja mama, 88-ročná, keď jej zavolám v Košiciach, žije, že čo robí, tak povie, naplňujem obsahom každú minútu. Ja asi to isté. Ale ja mám strašne rada. Prácu s kvetmi, milujem kvety. Čiže si taká floristka? Áno, som takže floristka. Si ocenila našu mimozu dnešnú. Áno, mimoza. Ale všimla si, že je umelá, hej?
A všimla si, že to nie je mimoza. Škoda, že som vám nenesla kyti sú živých kvetov, lebo teraz sú tie kvety veľmi pekné. Ale mám rada prácu na chalupe a veľmi rada chodím do prírody. To tiež hovorí moja mama, že môj kostol je pre mňa príroda, môj chrám. A máme takého psa. Vidíš, aj o psovi si sa chcela. No týtať. Chcela, lebo to je naša tretia téma. Máme Lindušku, ktorá má 7 rokov a keby sme ju nemali, tak neviem, asi mám 300 kg. Lebo ona nás nutí chodiť a veľmi rada mám rýchlu chôdzu. Nie som športový typ, neznášam fitka. Ale ty celkovo chodíš rýchlo. Ja keď s tebou niekam idem, ty tak s tými nožičkami, tak ja šikovne cúpitkáš potom. Zatiaľ ešte šikovne cúpitkám. Neviem, čo bude o pár rokov. Ale zatiaľ ešte šikovne cúpitkám nožičkami a veľmi rada mám dlhé prechádzky. A ešte rada varím. Upratovačku nemám, čiže si upratujem sama. A veľmi rada čítam. Včera som bola v kine na obeď. Všetky slovenské filmy som už videla v kinách, lebo stále mám pocit, že treba prispieť na videla slovenskú tvorbu. Videla si aj ten, tvorbu. V ktorom hrám? Áno, videla som aj Čierne na bielom koni. Videla som Piarky, videla som Svetlonoc. Takže mám taký prehľad. A bola si tam veľmi dobrá mačička. Ale som čakala, že keď to poviem. Čo si vypýtala, Jana? Počuj, prečítajme aspoň tú tému, lebo Nikola nás vykričí, že sme neprečítali žiadnu tému. Prečítam. Prečítajme. Prečítaj, Lenka. Alebo chceš ty prečítať, lebo u nás väčšinou host číta jednu tému. No, tak prečítaj, to bude rýchlejšie, no, kým ja to zoberiem do ruky a nájdem to. V americkom štáte Alabama otvárajú miesto, ktoré dokáže uchýliť a tým ochrániť pred eutanáziou až 5000 psov. Ide o bývalé cvičisko pre chrtov, ktoré obslúži 8 štátov na juhovýchode USA. Viac ako 13 hektárov veľký areál má okrem klasických zariadení na ubytovanie výbeh, starostlivosť a trénovanie psov aj centrá pre zaujímavé a obdivuhodné programy. Napríklad aj taký, ktorý sa stará o opustené služobné psíky s posttraumatickým syndrómom či štvornohých miláčikov, ktorí prišli o svojich seniorov majiteľ... Čo? To jak tá Nikola zase napísala tú správu? Napríklad aj taký, ktorý sa stará o opustené služobné psíky s posttraumatickým syndrómom či štvornohých miláčikov, ktorí prišli o svojich seniorov majiteľov a teraz hľadajú nový domov s podobným temperamentom. To je jedna dlhá veta. Evi, ty si podobne prišla k svojmu... No, podobne. Jak si prišla k Linde? Ja som napríklad nikdy si nemyslela, že ja budem psíčkár. Ja som kedysi, keď som skúšala Pokrných bratov na Novej scéne, tak som zažila u kolegyň, že ja som ukazovala fotku malej Katky a oni tiež mali deti v tom veku. Malá Katka je katarzia. Poznámka katarzia, redakcie. Áno, moja dcera. A oni ukazovali fotku svojich psov a mne sa to zdalo úplne absurdné. A hovorím, preboha, to takéto nikdy nesmiem byť. A dvakrát si sa vyspala a dvakrát som sa zo parvočkou ubehlo. A na chalupe my sme mali, bohužiaľ teraz odišla na večnosť, strašne zlatú dušu. To bol normálne, že aniel v ženskom tele Agatka, suseda, ktorá našla pod autom štenia, ktoré týždeň mu nosila žrať pod auto a že ju niekto vyhodil. A už aj našla pre to šteniatko rodinu, ale tí jej prišli povedať, že si ho bohužiaľ nemôžu zobrať. A my sme jeden deň, my máme 25 km od Nitry chalupu, kde veľmi radi chodíme, lebo ja bývam v paneláku. A raz sme prišli na chalupu a šteniatko bolo v našom dome, lebo ja som mu deň predtým donesla kel s mesom, čo Igor nezjedol. Kel s mesom psovi? Kel s mesom prívarok. A zjedla plnú misku a prišli sme na chalupu a úplne bordel tam bol, lebo boli dotrhané tie papierové obaly na vajcia, ktoré som tam mala na ganku. A jedna gumená čižma bola totálne na totálku rozhryzená. A Linduška u nás šťastne sedela, už s mesom vytrávený a čakala ďalšiu porciu. Tak Igor, ktorý som mala narodeniny v septembri, som dostala psačiu budu za 100 eur z internetu. Áno, objednal mi z internetu psačiu budu. A Linda zostala u nás, je to úplne že oriešok, kríženec. A ja neviem, ale nikdy som toľko lásky od žiadneho tvora, okrem teba, Janka. No, to som čakala, že to nezažila. Bolo. Už som... Ako od toho psičeťa už má 8 rokov a ona normálne nám rozumie. Môj muž sa so mnou nikdy tak milo nerozprával, ako sa rozprával s tým psom. To je úplne, ja objavujem u neho normálne struny nežnosti, lásky práve cez tú Lindušku. A paradox ešte je, že tá suseda jej dala meno Linda a mňa, lebo sme boli 4 Evy v divadle kedysi,
a Beďo ostala bola Matejková, ona a mne dal Pavlinda a ostala mi Linda. Uh-huh. To mi vymyslel Bednárik. A napríklad Marta Sladečková, moja veľmi dobrá kamarátka, ešte odčias, keď bola v Nitre, ma volá stále Linda. Uh-huh. A ten pes je Linda. No tak už aj Linda má svoju Lindu. Všetko to, Evi, takto do seba zapadá. Áno, a som naozaj teraz veľká psíčkarka a veľmi rada chodím s ňou na prechádzky a rozprávam sa s majiteľmi iných psov a nechám, nech sa oňuchajú. A strašne všelijakých aj iných orientácií majiteľia psov. Áno. A strašne je to milé a vlastne získavam veľa nových takých známych z tých prechádzok, takže... Evi, ďakujeme ti veľmi pekne, že si prišla medzi nás a na záver, ako ja milujem... Už musíme už končiť. Ale my sa ťa opýtať, kde si bola v novembri 89? V novembri 89, práve 17. novembra, som bola s kočiarom a s polročnou katarziou, ktorá sa narodila vo februári, na demonstrácii v Nitre, kde išlo naše divadlo. Nikdy v živote dovtedy a odvtedy som toľko ľudí na ulici nevidela. Naozaj nikdy. A celá pyšná mám aj fotku, odtiaľ ešte s Nebohou Jelou Kaškovou, čo bola prevádzkarka v Martinskom divadle a vtedy pracovala u nás. Som pyšne s kočikom vykračovala. Veľmi sme to vtedy prežívali. Naše divadlo, moji kolegovia, boli vtedy na zájazde v Moskve. Na zájazde na najvyššej medzinárodnej úrovni, kde bola hrozná trma vrma, či majú hráči, nemajú. A viem, že im Rusi zhabali pasy aj letenky a vlastne tak odohrať museli, ale prečítali predtým vyhlásenie. Ale veľmi sa tam tiež vyostrili vzťahy. A mali sme veľké očakávania a v podstate takú ľudskú spolupatričnosť a súdržnosť ako vtedy. A naozaj to množstvo ľudí na ulici som odtedy bohužiaľ nezažila. Ďakujeme ti krásne, že si tu bola. Áno, aj za všetky tie myšlienky, všetky odkazy, čo si tu vlastne povedala. A myslím si, že je to veľmi dôležité, že si ich hovorila práve ty a že možno aj práve takýmto spôsobom sa dotknú aj tej staršej generácie a to je vlastne cesta. Ešte poviem niečo. Povedz na záver. Dobre, ženy, môžete to aj odstrihnúť. Ale hrozne je dôležité mať komu odozdať štafetu vo svojom odbore. Každý z nás vo vyššom veku by mal mať pokračovateľov. A mali by tí pokračovatelia byť morálne, hodnotne, charakterovo a odborne zdatní, aby ste pokojne mohli odísť z toho poľa, na ktorom pôsobíte, s tým, že ach, veď sú ľudia, ktorí budú ďalej niesť tú štafetu, ktorú som prebrala ja zase po mojich skvelých kolegoch. A myslím si, že vy dve patríte pokračovateľom mojej snahy, takže sa veľmi teším, že takéto baby medzi herečkami sú a veľmi by som to želala na všetkých frontoch, aby to tak bolo. Sa tu zrejmeme do čisté na záver. A čo budem? Prestaňte! No, toto bola Evička Pavlíková. Ja verím, že ste pozorne počúvali a že ste si niečo z toho odnesli. Ja určite myslím, že aj Lenka. Áno, a ďakujeme veľmi pekne. Už iba na záver chcem povedať, že predplatte si Aktuality navyše, pretože aj vďaka tomu môžeme pre vás stvoriť takýto obsah, aký napríklad dnes. Evi, ďakujeme. Majte sa pekne, ja ďakujem. Ďakujeme. Tak krásne si to zaspievala. Hej. Viem aj krajšie, ale nevadí, dobre? Necháš si na premiéru. Dobre. Ahojte. Sme... Ja si dám takto nohy, nech môžu ma kritizovať zase. Čo ťa kritizovať za to? Že sedím jak... Lenka, stále čítaš tie komentáre? Nebože. Mariana Varela, ešte Fabiola, Valentín, idem na to. Ináč, neviem, či vieš, ale... Miss Grand International v Tajsku. Stále, že sme známe tým, že neveľmi dobre to vieme čítať vždycky. Tieto... Brane, musí nás volá hlupačky. To sú správy zo sveta? Áno. A v originálnom jazyku? Tak preložili sme ich do slovenčiny. Ako jaj, no, že teraz si to čítala v španielčine niečo. To som iba prízvuk dala. Aha, vidíš, ja som si to nevšimla. Ja som myslela, že to čítaš po španielsky, ja som chcela povedať, nemusíš mi prekladať. Až na dreň. Až na kostnú dreň, nie kostnú. Super. Na špiku kosti. Na špiku kosti. Operácia sa vydarila, pacient zomrel.